zaujímavá vec je, že my tie traumy v podstate potrebujeme. Hej. Ale úplne na začiatok si povedzme také nejaké základné rozdelenie, ako to hovorí Gábor Mate, pomerne významný psychológ. On delí traumy na dva druhy. Trauma s veľkým T a trauma s malým T. Hovoríme tomu veľká trauma, malá trauma, lebo je to jednoduchšie. Ne? Čiže tá veľká trauma je vlastne, keď sa nám prihodí nejaký zážitok, treba z autonehoda, alebo nejaká ťažká choroba, úmrtie, alebo niečo také, teda nie naše vlastné, potom už je to jedno, úmrtie v rodine. A tá malá trauma sú vlastne drobné príbehy, drobné traumičky, ktoré ani nevnímame, ani nevieme, že ich máme. Čiže je to niečo ako taký spodný prúd, alebo ako taká erózia, kde sa ukladajú vrstvičky udalostí a pomaličky sa budujú tie presvedčenia, bez toho, aby sme si to vôbec uvedomili. Áno, áno. Čiže k tomu sa dostaneme. Trauma nám v podstate vybuduje nejaké presvedčenie, alebo vznikne nejaké presvedčenie a následne to spustí nejaký program.